Oblačnosti bude oblačné, zamračené v nižších polohách, neskoršie hmla alebo zamračené nízkou oblačnosťou. Nočná teplota poklesne na 5 až 1 stupeň. Na Orave Liptove nás prišli tam do miesta aj chladnejšie. Zajtra cez deň prevažne oblačné počasie, ráno a dopoludnia v nižších polohách na väčšine územia hmla alebo zamračené nízkou oblačnosťou. Táto hmla môže ojedinele sa udržať aj po celý deň a ojedinele sa môžu vyskytovať slabé zrážky, slabý dážď. Najvyššia denná teplota vystúpi na 6 až 11 stupňov v prípade, ak zmenšená oblačnosť na juhu.